Slovenského pohára. Myslím si, že trať bola na začiatok veľmi technická, zábavná, rýchla. Každý ukázal, čo natrénoval cez zimu, no mne sa to nepodarilo, ale myslím si, že na ďalších kolách sa už vidíme v plnom plyne a myslím si, že tento závod bol pre každého nákopnutím na celú sezónu. Poď! Som na prvom závode Slovenského pohára, jazdilo sa mi super a som šťastný z tohto výsledku, pretože som prvý rok v elite a zajazdil som 3. miesto. Jazdil sa mi super, trať mám rád, mal som pár chýb, ale nakoniec to vyšlo na prvé miesto. Tak čo by som povedal k preteku, no boli sme celkom spokojní s účasťou. Účasť na 200 ľudí je pre organizátora vždy príjemná. Ako vždy nás prekvapilo počasie v Mraznici, že sobota bola upršaná. Čo som rád, nedošlo k nejakým zraneniam, mali sme iba 2 ľahšie zranenia, čiže z tohto pohľadu môžem hodnotiť tieto preteky ako úspešné. Takisto podľa mňa prejelo všetko v zmysle pravidiel a my ako za organizátorov môžeme byť spokojní s účasťou všetkých pretekárov a tešíme sa do budúcna na ďalšie akcie, ktoré budeme robiť. Či tu v Mraznici, či kdekoľvek inde na Slovensku a aj s obdobnou účasťou pretekárov.